My by sme radi pozvali Jakuba Kráľovanského a projekt 21. To ste videli asi mnohí ľudí v tričku 21 a predstavia vám tento projekt, takže poprosíme ich na scénu a vás, aby ste tu zostali a pokračovali s nami v tejto krásnej konferencii Kryptovestibul. Ďakujeme, že ste tu. Ja mám takú milú povinnosť predstaviť vlastne iniciatívu 21. Sú to títo ľudia vlastne po mojej ľavici. Určite ste videli, že vonku majú aj stánok, alebo tu proste behajú ľudia, ktorí majú na tričkách, že 21. Není to len číslo, no a vlastne čo to 21 je, čo je jej cieľom, tak to v podstate dám asi povedať tu na ľuďom. My máme trochu časový sklz, čiže aby sme nejakým spôsobom nenabrali meškanie, tak to trochu skúsime zrýchliť, aby sme to do tej 16. dali. Takže kľudne, čo je vlastne iniciatíva 21, odkiaľ to prišlo a čo to vlastne znamená pre Slovensko? Môžeš kľudne začať. Ahojte. Tak 21 je iniciatíva zo Švajčiarska, 21, kde teda hlavným cieľom tejto iniciatívy je tvoriť komunity, orinšpilovať danú krajinu, okresy a tak ďalej. Čiže zabezpečiť, aby ľudia rozumeli, čo je to Bitcoin, aby rozumeli tomu a vedeli, akým spôsobom môžu platiť Bitcoinom, ale zároveň, aby mali kde platiť Bitcoinom. Ja, ak by som mohol ešte doplniť, ináč dobrý večer, alebo dobrý deň, ani neviem, čo to je tu tma. Že v podstate miesto toho, aby sme čakali na ďalšieho Lukáša alebo ďalšieho Jakuba alebo ktokoľvek, kto sa snaží a organizuje nejaké to pivo alebo nejakú tú organizáciu, tak miesto toho, aby sme zobrali tú iniciatívu do vlastných rúk a stretávali sa naprieč tými svojimi regiónmi, kto kde teda funguje a existuje. Čiže aj to je nejak iniciatíva 21 alebo aj 21. Čiže orinšpilovať celé Slovensko, nebáť sa, stretávať sa či už online alebo offline, vytvárať vzťahy a odozdávať vlastne to poslanie, že čo to je ďalej. Hej? Lebo v podstate pokiaľ budeme nejak zakuklení vo svojej ulite, tak potom tie informácie ani tá komunita nebude ďalej rásť. Takže vlastne to je nejak. Ja by som možno ešte doplnil, že ono akože spraviť nejakú akciu, ako je toto je super, ale tá mravenčia robota, keď som sa ja vlastne na to pozeral, a myslím si, že to vedia aj tu na ľudia po mojej lavici, práve začína ako keby v tých mestách, hej, že pravidelne sa začať stretávať presne kryptopiva, alebo ja neviem, prvý útorok v mesiaci, alebo proste byť skupina, ja neviem, že na signále, keď vlastne nájdete stánok 21, máte tam vlastne roll-up, máte tam QR kód, pridáte sa do signálovej skupiny, sú skupiny napríklad, že 21 je, viem, že je Bratislava, Slovensko, Martin, určite ešte kopec ďalších miest. A tam to podľa mňa akože všetko začína, aby sa tí kvázi bitcoineri, tí kryptoľudia začali stretávať v tom danom meste, kde niekto si povie, dobre, tak ale ja som z Lučenca, tam asi moc ľudí není, no ale práve vďaka tej signál skupine 21 ako komunite sa tam pomaly začne naberať nejaká skupina, začne to nejakými možno pivami, potom sa to vie možno podporiť nejakou väčšou udalosťou, nejakým, ako Češi robia vlastne Bitcoin roadshow. Minulý týždeň boli napríklad v Bratislave, chodia takto vlastne roadshow o Bitcoine po celých Čechách, boli aj na Slovensku, čiže to je ako keby cieľom. Začína to vlastne u každého doma v jeho rodnom meste, čiže vonku odporúčam, keď nájdete vlastne 21 stánok, naskenujte si ten QR kód, pridajte sa do tých signálových skupín. Ak neexistuje napríklad signálová skupina ešte na vaše mesto, určite vám pomôžu ju založiť, budete prví, ktorí to môžete nejako rozbehnúť. Čiže ja by som ešte doplnil to, neviem, máte možno ešte vy niečo povedať, že niečo také špeciálne, alebo čo sme nepovedali, alebo dôležité niečo vypichnúť? Ja by som možno iba také dôležité, že ako komunikujeme s vami všetkými, tak veľa ľudí ten signál nemá nainštalovaný a teda ani nepozná tú aplikáciu. Je to teda aplikácia, ktorá je šifrovaná. Hlavne, čo odporúčam každému jednému z vás ju nainštalovať, kľudne aj teraz, s tým, že my vám pomôžeme potom sa onboardnúť do jednotlivých miest. A ten pekný príklad sme zažili v Prievidzi, ale určite aj sú tu ľudia, ktorí by o Nitre, o Leviciach vedeli porozprávať, že na začiatku sme boli 2, 3, 4 ľudia, ktorí sme sa začali stretávať. Dnes sme 20, 30, 40 a je to naozaj bomba, pretože
keď sa ide na takúto akciu, tak sa vieme vyskladať do auta viacerí, je to väčšia sranda, je to oveľa príjemnejšie, takže z toho pohľadu nám dáva zmysel tvoriť tie komunity. Tak a vlastne 21 je teda svetový program, ako povedali vlastne zo Švajčiarska, čiže napríklad v Česku to majú 1.20 a vlastne v každom jazyku je to samozrejme tá 21 v tom rodnom jazyku. No a ja to napríklad úplne vidím na tých kryptopivách, hej, že začínal sa kryptopivo v Bratislave, kde sme vždy prišli tých istých 5 ľudí, hej, teraz už tam nás niekedy sa stretne, že aj 20-30 a už to není, že len kryptopiva Bratislava, je to presne Prievidza, je to Nitra, pravidelne sa robia Košice, čiže naozaj ide to ďalej. Takže to by bolo asi za mňa všetko. Poprosím veľký potlesk ešte. Ja by som chcel každému jednému z vás, ktorý sa teda pridal do skupiny, poďakovať, pretože tá iniciatíva je možno síce v rukách nás, tá mravenčia práca, ako povedal Jakub, ale zásluha patrí vlastne každému jednému, kto sa pridal do tej skupiny, pretože bez toho by tá skupina nerastla, nespoznávali by sme sa, nesilnili by sme, nemohli by sme si odozdávať tie skúsenosti a v podstate, ako by Mario povedal minule v Bratislave, priateľstva. Čiže to je veľká vďaka. Takže ja poprosím jeden obrovský potlesk pre 21.